Chci říct, Pele, no jest ti tam. Stream? Jo. Nepozerám stream. Fakt? Nepozerám, prisám, nepozerám. Prečo? To je, když jsem vzniknul do věc, tak. Srandujem, ne fakt. Mám sestru na tom sběru. Tam máš sestru, ukáž nám sestru v prvom rade a potom sběru. Prestaň, má 11, prosto. Jaj, ty chci, dobre, berem. To jsi tu už jako týždeň? Čakáš? No, he. Vás poznám. Kde, preboha? Cestoukena do p***. Cestoukena? No. Jsi zanimala? Cestoukena alebo animala, jedno z nich, ja neviem. Počúvaj, povedz, to som videl, aj klip som videl. Počúvaj, ja som chcel spýtať, ty kole, nechám, prečo sa to nikto nespýtal. Ach, jak bolel ten s***ný krk? Kamo, ten krk bolel úplne, že tak najviac, že som prískal asi 9 hodín. Mám aj chrbát, aj nohy, aj pičení. Čo bolo najhoršie? Krk úplne najhorší. Hej. Ale úplne, že sa to nedá ani porovnať? Že úplne o moc? Nedá. Chceš prejaviť, že? Yes. No tak ti všetko na***. Ukazujem, okrem mena. Roku máte koľko? Nie, že to budem za oného. Pedo alebo niečo. Tak čau. Servus, brosky. Bukvy ste ste, či jeste? Bukvy ste ste, či jeste? Jeste. Nie, čo si? A seba, starec. Čau. Teba som hľadal celý čas. No však ja viem, však už aj ty mne si chýbal. Nejaká zmena od posledné... Čo máš za merch, kamaráde? Čo však? Kto mi predával? No a? To kedy? 3 roky, 2 roky dozadu, neviem. Tak, to aj neviem, dopíš, že má takéto trička ten blad. Poďže, ty si ten, čo sme sa videli, čo si bol s tým kámošom vtedy? Koko, jaká pamäť, povedz. Nie je to so mnou najhoršie. Čakaj, prišiel som na to, že mi asi vzťah nevyhovuje. Že radšej budem sám. Hej, bol som tam koľkokrát, dvakrát, asi trikrát. Dvakrát si bol v Bratislave, keď sme tam osťahovali kvôli škole? Ty si pán. No, však jasné, čo si. Čo, keď ma zoberú, tak normálne príjem do Dubnice za tebou. Poslúchaj, ja raz ešte jednu vec. Koľko podľa teba klikov spravím na šupu? Ty koľko spravíš klikov? Ak nespravíš 120 alebo 110, tak si úplný, že lúzer. Ideme to skúsiť? No poj. Budem mať tu vás sila, potrebuješ, že mi budeš hľakať. Dobre, idem, hej? No poj, začni. Jedna. A dýchaj, poj. Vidím ťa. Chome, raz, dva, tri, štyri, zaber, 5, 6, 7, 8, 9, zaber, 10, 30, poj, 31, 32, 33, 34, 35, 8, 9, 10, 50, poď, raz, 2, 3, 4, ty, len 54? Ja som neprestal ešte, čo si? Poj, 60, poj, 61. Ja ale už mám cez 50. Máš 61, 72, 73, 74, 75, 76, raz, 2, 3, 80. Dobre. Dobre, stačím. Dobre, na budúce 100, jak nie, tak si lúzer, dobre? Dobre, dnes prepáč, som ťa sklamal. Včera som videl niekoho, kto vyzerá ako ty. No, kde? Tu. Kde tu? Hej. Nebol som tu. Haló. Dobrý večer. Nikto tam není, si tam sám? Úplne, že sám, hej. Ale? Ja to tu strážim. Strážim? Ja tu mám logo firmy, takže to si radšej zakryjem. No to radšej zakryjem, kamaráde, lebo tam prídu reporty nejaké. To nie, nie. Mám teraz pauzu, vieš, takže... No jasné. Mám teraz... O poliene je teraz... pauza. Pauza je až o 3 ráno. Skúsenosti so ženami. Mám ti povedať pravdu? No. Žena priletí na Island. Na Islandi. Mhm. To je nádhera. Ale už vybuchla sopka, nemôžem tam ísť. No, je zablokovaná cesta. Čovina, že jo. Čo si to? Pozri si teda, že vybuchla sopka. To je ešte aj na internete, kámo. Ja moc nesledujem. Jak vám jebe? Čaure! Čo si blázni, čaure. Ja ti jebe. Divočákos, bore! Čo tam je oni? Lidl MGK normálne. Nebol to pohár, ne? Jebná to. Ukáž mi to, ukáž mi to MGK-a. MGK-a tam máte. MGK tam je oni. Rapper, dívaj sa. Jaká podoba ty kokos, že? Jurský neger. Ahoj, Miško. Čauko. Miško. Ešte raz mi ukáž tú kerku jeho. Na krku máš? Akú, ktorú? Na krku máš? Na krku mám, no. On má na krku. Čo bolo najbolestivejšie pre teba? Ktorú? Ktorá bola najviac bolestivá pre teba? Krk? Brucho. Brucho bolelo? Veď sa ukáž. Pod brúško. Neboj sa. Sebo, čo máte ako nejakú akože sobotovicu, akože nabitie, že ide sa rozbiť úplne? Áno, no troška, hej. To je, koľko vás je dokopy? 15. 22. Nie, že koľko máte rokov, koľko vás tam je, do piče. Jaj! Však pravím 15. Však ja, že povieš Vertigo, je nepovie 15, druhá 22, koľko doma sa to má vyznať vo vás, do piče. Strašne moc 10 nás tu je asi. U koho ste nabite, U
tatko. U teba? Toto je u kolegy. Kam išli rodičia? V zahraničí sú. Na jak dlho? Mesiac. Mali by s tým problém, keby vedia, že tam máte žurku? Nie, nemali. Nemali, oni nemali by isto? Pridali. Lebo ti garantujem, že títo divočáci vás nájdu a natrúva. Na nepôjde. Hľadajte rezne. Rez. No. Show some love. Srdiečko. Počúvate, rád by som pokýtal s vami, ale hľadám hudobníka a už tu dlho nebude, idem za ním. Majte pekný večer. Dobre, díky. Ahojte. Čau. Dreamvel, počúvaj, úprimne mi povedz, mal si predtým sny, alebo nemal? Pomohlo ti to? Alebo ťa to len akéby pomohlo len na spánok, alebo nesíš vôbec nič? Povedz, úprimne mi povedz, aké to je. Lebo... Tuto noc sa vysnieval sen, ktorý by som nazval, že detektívka, ty koko. Ale... So, Ole, poznáš ten seriál Young Sheldon, čo vlastne vyšiel? Nepoznám, ale tak si, ako... Tak si ho keď to. Tak pozri, to je vlastne od, jak máš teóriu veľkého tresku, jak je tam Sheldon Cooper, tak to je vlastne seriál o ňom, keď bol malý. Mm-hmm. A ja som ho strašne sledoval, ten seriál, ja ešte aj teraz stále sledujem, však za dva dní som na štvrtej epizóde, no, či sérii. A sa mi snívalo, ty koko, že túto noc, že kvázi ja som bol v ich rodine, akože člen, bývali sme v obrovskom milionárskom dome, mm-hmm. Babka mala takisto milionársky dom, babke sa stalo, že niekoho zastrelili na chodbe, ja som tam išiel, ten typek zrazu žil, bol celý od krvi a on taký, že ja som mal vestu, tá babka tak išli potom k nám, začalo sa to riešiť, čo sa vlastne stalo a tak, a ja som zamkol okno, neviem, jak som zamkol iná okno, také staré drevené. A ešte som zatvoril také obrovské brány, kde vlastne napravo chýbala stena. Takže sa tam dalo prejsť, ale ja som tie dvere aj tak zamkol. Potom išla babka okolo, ona tie dvere rozšťapila, vošla dovnútra. A posledný úryvok, čo si pamätám, že sme išli sa schovať na záchod, lebo nám cez okno vošiel do bytu a zjebal sa na schodoch. One, 21 guns laid on your arm. Even if pán, kto zaučíš na gitare? Kto? Jak dlho zaučíš na gitare? Začal som na gitare hrať, keď som bol 8, to koľko, 14 rokov. A potom som už prestal na gitare po troch rokoch, dvoch, bo už, to už som potreboval učiteľa, vieš, že by som sa niečo také ťačšie naučil. Dobre, ja by som chcel vedieť do piči, ja viem iba tak dva akordy a neviem, jak sa volajú nejaké. Ja som úplne že lavák na to. Ale chcel by som obohatiť svoje skills. A myslím, že ako gitara by bola pohode. Ja akože toto mám staré, ale už akože počúvam také viac, že skôr akože black metal a tak. Aha, takže ty vôbec hip-hop alebo tak nepočúvate vôbec? Ten starší áno, ale napríklad ten dnešný, Kuka? Nie. Mám celý deň šiel toho, mám ulizané vlasy, mám, prísam ti. Nemáš vlasy, tak Kuka trošku, takto. Dívaj sa, vidíš sa tú čiapku, že mám vlasy? Dívaj sa, mám vlasy. Aha, má vlasy, má. Tak to není on, hej, ten je plešatý. No vidíš. Víko, myslíš? Hej, ten je plešatý. Ten, čo streamuje. Aj. Žolík streamuje, toho poznám ja. Ten viem, že streamuje alebo niečo, ale ja nemám TikTok. Čo? Nepodávam sa na ňo? Tundový Paťo. To, ale keď toto není on, tak ja mám mohen TikTok. Je to on! Počkaj, to je jeho dvojička. Je on akustický. Však on je akustický. To je halus. Ale len to nemá vlasy do piče. 2 plus 2 plus 2 krát 0. 0, si blázen. Ne, násobka má prednosť. 4. Si povedal krát 0 alebo plus 0? Krát 0, na konci krát. A krát má prednosť, takže 2 krát 0 a potom je 2, akože 2 plus 2. Ale tam sa tak, tak predtým asi myslím si, že to je 4. No. Hlúpak, ty maturuješ raz? No, už som maturoval. Všetci mi dávajú otázky matematické, prečo? No, lebo však ja som vytrtý z ostatných predmetov. Ale keby, počúvaj, keby mi to napíšeš, tak to vyrátam správne. Ja som len proste povedal, chápeš, potom bylo krát 0. Hej, to je... Keby to by im napíšeš. To je logické. Počúvaj, ja neviem až tak moc v čete, čo sa deje, ale mám tu na Discorde, že Frisa. Ak ne, ak je nejaký známy nick v čete. Pozdrav debila, no. Takže to je cvok a to je všetko, oni mi k tomu zaplatia. Ja akože počúvam to pol hodinu. Dobre, díky moc, šéfko. Užívaj. Rio Rest,
Kamo! Konečne! Kokos, ja ťa tu hľadám, všetkým ľuďom vravím. Tu na všetkým ľuďom vravím, že ťa chcem stretnúť, kurva. Joj, konečne ťa tu stretám. Honič? Aha, že by? Že by? Že by, kámo? No neverím, ty debilko. Kvierky zbazí. Kámo, dve hodiny, kámo, tu sedím jak idiot. A ja hľadám jedného blázna, stále nemôžem ho nájsť, chápeš? Ktorého, kámo? Ale ty si, kámo, počúvaj nás tu, asi 10 Michalovčanov a ja mám pocit, že... Čauko. Zákaz fajčiť. No. Keď si zapadíš, pošlo mi 5 eur. Nemám cigy, iba vejpu. Fúj, vyjeb sa na ňu. Ale to ja už nemám, neboj sa, to je iba také príležitosti. Nie. Kokos, ja si ešte s bratom som ťa pozeral, keď som malý a to sme ešte bývali, neviem koľko, 7 rokov, 8 rokov dozadu. A to si hral ešte Hearthstone. A my sme ti tam písali také stračky, že nehrajte detské kartičky, už je, zavte 1-6, ale je to také. Ty koko, to je hnus, že? More! Ček. Čauko. Mňa určite poznáš, ja poznám teba. Vôbec neviem, kto si, ale odkiaľ mňa môžeš poznať? Kamaráde, dal si mi 2 hosty na kiku a ja som dal za každý jeden kebab, ty jebli. Jaký kebab? Prest. Jebe ti. Čo? Ty kokot. Som ťa konečne našiel. Konečne? Tomu ver. Koľko ti to trvalo? Kamo, trval mi to tak, že minulý stream som ťa hľadal, našiel som ťa, hneď som ťa skipol. Lebo si proste nevďačná svinia. Jak hľadal, ty kokot? Nie. Ja som išiel spať, len som sa chcel opýtať. Bol som u zubárky v piatok. Tvojej. A či by si sa vedel prihovoriť, že by ma vedela zobrať. Tebe. Čo ty robíš, že potom nie je Ja som chcel ísť spať, len som chytil druhý dých, chápeš?